Skultek. Znaky štátu a štátne symboly. Štátom sa nedá nazvať len tak hociaký útvar. Musí mať určité vlastnosti a znaky, vďaka ktorým vieme, že ide o štát. Dôležité sú aj jeho symboly, ktoré vychádzajú z histórie a tradície danej krajiny. Pre nás je to dobre známy dvojkríž a napríklad pre Írsko zase harfa. Sloboda je kľúčom k nezávislosti. No čo sloboda znamená pre teba? Štvorka ťa nebude obmedzovať. Sloboda pre mladých nie je len paušál. Sú to otvorené dvere do nového slobodného života. Tak daj záväzky bokom a prejdi do štvorky. Voľné minúty, SMS-ky a mobilné dáta dostaneš už za 4 € mesačne a to bez viazanosti. Všetko vyriešiš pohodlne na webe slobodapremladých.sk alebo v mobilnej appke Moja štvorka. Stačí, aby si mal potvrdenie o štúdiu. Tak na čo ešte čakáš? O súčasné ponímanie a zároveň popularizovanie slova štát ako formu usporiadania ľudskej spoločnosti sa zaslúžil už niekoľkokrát spomínaný taliansky renesančný mysliteľ Niccolò Machiavelli v 15. storočí. Už nejde o štát, panovníka, ako v prípade Ľudovita XIV., kráľa slnka, ktorý sa raz údajne vyjadril štát som ja. Čo sa týka znakov štátu, podľa ktorých môžeme určiť, či sa to alebo ono územie dá označiť týmto slovom, sú 4. Viete aké? Určite ste odpovedali správne, je to veľmi ľahké. Ide o štátnu moc, štátnu suverenitu, štátne územie a štátne občianstvo. Štátna moc je druh verejnej moci uskutočňovanej pomocou sústavy verejných orgánov. Platí na určitom území a zabezpečuje činnosť a funkcie štátu. O štátnej suverenite sme si už hovorili v časti základy politológie. Je to nezávislosť štátu od akýchkoľvek iných organizácií či orgánov na jeho území. Výhrada štátu ako jediného nositeľa neobmedzenej moci nad občanmi žijúcimi na tomto území. Nejaký iný štát nemôže túto suverenitu obmedzovať, pokiaľ teda nejde napríklad o porušovanie ľudských práv. Štátne územie tiež nie je nič komplikované. Je to presne ohraničené územie, na ktorom štát vykonáva svoju moc a platí na ňom jeho zvrchovanosť. Štátne občianstvo je zase príslušnosť človeka ku konkrétnemu štátu. Vyplývajú z neho rôzne vzájomné práva a povinnosti a štát poskytuje pomoc a ochranu svojim občanom aj vtedy, keď sa momentálne nenachádzajú na jeho území. Ak potrebujete pomoc v zahraničí, môžete ju nájsť napríklad na veľvyslanectve, kde ste akoby na pôde vašej materinskej krajiny. Dôležité sú aj štátne symboly. Sú nezameniteľné a zvyčajne vychádzajú z tradície štátu a sú zachytené v ústave. Štátne symboly Slovenskej republiky isto poznáte. Je to štátny znak, štátna hymna, štátna vlajka a štátna pečať. Štátny znak tvorí strieborný dvojkríž vstýčený na modrom trojvrší, vsadený do červeného ranogotického štítu. Strieborná farba dvojkríža môže byť nahradená aj bielou. Môžete ho nájsť takmer všade. Sú ním označené napríklad budovy štátnych orgánov, je na niektorých úradných listinách, používajú ho diplomatické misie, ozbrojené sily, školské zariadenia, samozrejme Národná rada, vláda a kancelária prezidenta. Text štátnej hymny je iste všetkým dobre známy. Jej autorom je Janko Matuška. Napísal ju v roku 1844 na melódie ľudovej piesne Kopala studienku a prvýkrát ju spievali študenti, keď Ľudovita Štúra zbavili funkcie na líceu v Bratislave. Ale to je už iný príbeh. Štátna vlajka pozostáva z 3 rovnako dlhých a širokých farebných pruhov, biela, modrá, červená. Cez ne je umiestnený štátny znak. Štátna vlajka sa používa na trvalé označenie budov, v ktorých sídlia štátne orgány, ozbrojené sily alebo napríklad aj školské zariadenia. Používa sa aj na dočasnú vlajkovú výzdobu pri špeciálnych príležitostiach, napríklad pri štátnych sviatkoch. Používať ju môžu aj fyzické osoby, ale jej použitie musí byť vždy dôstojné. V prípade štátneho smútku je vlajka spustená na polžrde. Štátna pečať je okrúhla, v jej strede je štátny znak a okolo neho je nápis Slovenská republika doplnený lipovým lístkom. Autormi výtvarného spracovania štátneho znaku, vlajky a štátnej pečate sú výtvarník Ladislav Čisárik a heraldik Ladislav Vrteľ. Tak si to teda zhrňme. Znaky štátu sú štátna moc, štátna suverenita, štátne občianstvo a štátne územie. Čo sa týka štátnych symbolov Slovenskej republiky, vychádzajú z histórie.
Napríklad dnešnú štátnu hymnu spievali poprvýkrát študenti pri odchode Ľudovíta Štúra z Evangelického lícea v roku 1844. Okrem hymny patria medzi naše štátne symboly aj štátny znak, štátna vlajka a štátna pečať. Sú zakotvené v ústave a ich používanie je upravené zákonom a za neúctivé narábanie môže byť udelená aj pokuta. Ak sa ti dnešný podcast páčil, nezabudni si vypočuť aj ďalšie epizódy z Kultegu alebo našej série #čitateľský denník, v ktorej sme spracovali 20 diel, ktoré by si mal poznať. Potešíme sa aj, ak nás ohodnotíš na Apple Podcasts, napíšeš komentár na YouTube alebo dáš odber na Spotify, aby ti nič neuniklo. A nezabudni o nás povedať kamošom. Počujeme sa pri ďalšej časti z Kultegu.